Ahojte, že Milan, vezeme nejaké haraburdy od babky. Známe, Polinka spomínala, keď prinesla kolači. A Boženka sa potešiť. Bydna, sama na troje dítej. A vy čo tu sedíte? Ako taký traja lakti bradovia. Chceme mladému pomoc vykladať, chápeš? A ja. A ja. No, dobre, dobre. Je od vás pekné, že ste to nevyhodili, ale posunuli Boženke. Ja keď vidím človeka v núdzi, ja ti neviem odolať. Ani ja. Ani ja. My sme už takí. Tak hýbaj. Hej, počkaj, počkaj. Už nehýbaj. Čo tu máte? Fúj. To čo ste pribalili Boženke za trest? Taký mala moja babka nad postelou. Aj moja. Aj moja. Tak už choďte s tými haraburdami, nech vás tu nevidím. Dobre sme to uhrali. Pripijem na úspešnú akciu po dlhšom čase. Už by sa to patrilo.